Nová chalupárska sezóna. Tak sme tu s novou jarnou sériou. Sa začína s inšpiráciou. Toto len zub času môže urobiť. Dobre, že ste prišli, lebo ja som to chcel už na budúci mesiac oškrabať. A chuťou. Viem, čo sa skrýva pod tou špinou a pod tým nánosom prachu a tak ďalej. To drevo bude krásne. Na čo myslíte, čo to môže byť? Na chalupe v nedeľu o 16:55 na Jojke.